Aha. Ale jebem sa ja na tom, ja to nebaví takto hrať Každý dá hlavu v sekunde, čo ma uvidí. Celkom podozrivý. Ne, došli patróny, kurva. No, zbyt. Slzí mi oko. Nerieš jeb na oko teraz. Dobre, Dobrý smok. ďakujem. Tam sa... Kto mi furt hádže to? Kto je taký? Kuriér ťa má v očku. Do piče, Matej. Aha. Penalizáciu mám. GG, šoči, GG. Tu je! Matej! Zrašujú, Skočil poďte si mi sa. do rany, ty! Tak ale pohode, mamu. Čo? Opa! Ja som ťa zajebal trošku, Maťo, prepáč. Si ja, Lukáš. What did you say to me? What? Čo? What? Aha. Apanyo? Hello, guy. Shut up. Go sing, Shakira. Waka Idu. waka, samina mina, waka waka na sankalewa. Anana, This is Africa. No poď. Ja som vedela, že pôjdeš. Ja som to vedela. To čo je za smoke? Brutálny smok dal, čo? Páne Bože, jak on môže mať najviac killov? Do najmenej. piče. Páne Bože, to čo je? Vidím, pozor toto. Á, ďakujem. Počkaj. Koľko Ide v z mojej dome je? strany. Matej, v dome? Však ale to máš čakať. Prečo On tam letíš? sa nepozrie. On je kokot, on sa tam nepozrel. Prečo si odletel? Čak, lebo si tam strelil. Dobre, Dobre. pôjde. Počuješ, ty máš nejaký dobrý, no. Je tam niečo. Cítiš tam niečo? Kokot. Dobre. Hello there. Je. No, ty si tiež asi cítila niečo, podľa mňa. Cítila som nutkanie to piknúť. Sprava ti pôjde. Jo, tam, odtiaľ. Nie, zľava. Tam ešte troška doľava. Čo? Tak sprava či Za tou zľava? budkou áno. červenou. Čo ti jebe, Sprava. ty máš taký Nie, hapičko zľava. rozher, ale Šťastártka. nerozumiem, ty máš jedno hapečko. Up. You got this. Čo ti? Idú, Matej, idú. Môžeš ísť. Kurva. Akože Matej, ty vôbec nie si gentleman. Na, všetci. Kde to piči sme? Ja neviem. Aha, tu bol. Target znájdený. Nado mnou. Ježiš, Ty aké freaky. gujeba. Nevidím. Matej! Pomôž mi, však čo tam stojíš? To je kokot. Keby to hráme normálne, tak by sme aj vyhrali, akože. Tiež si myslím. Normálne. Nie, ja tomu úplne piči. To komu bola, prosím ťa? Áno. Ja som sa stratil. Ja jebne. Čo robíš? Matej, skoč zo strechy. Nemusím. Nesiel si. Ja mám taktiku. Takú jak minulé kolo? Ja plentem a pôjdem preč. Ty kokot. A pôjdeš na bečko. Hello there. Opa! Tam preč. Kamo! Jaký sprej! Čo ti jebe? Ryan, ty, prečo je taký vtipný? Ty sa volá Ryan Gosling. Rany. Kúpim ti obed, teraz skočíš dole. Čko. OK. Čo ti jebe? Jebe ti. Opa! To si mu zajebal. Čistá. Kde je ten pačmagovec? Kde je? Ja však Ja už však je mŕtvý.